Vítajte pri ďalšom kalendári, ktorý sa od týždňa Geeka líši tým, že vám prináša prehľad toho, čo nás ešte len čaká počas nasledujúcich dvoch týždňov. Takže, čo by sme nemali zmeškať tentokrát? Animák, skutočné príbehy a komédia. Aj takýto výber nám ponúka 20. apríl. Na úvod je tu Baby Chef, čo je animovaný film o malom dieťati, ktoré má za ľubom zrejme viac ako obyčajné malé dieťa. Akčná, dobrodružná, životopisná a historická dráma. To je charakteristika strateného mesta Z, inšpirovaného skutočným príbehom hľadania bájneho starovekého mesta v amazonskom pralese. Na filmovom plátne uvidíme Charlieho Hunmana či Toma Hollanda. Reálnymi udalosťami je inšpirovaný aj český film Vlk z kráľovských vinohrad v hlavných úlohách s Karlom Rodenom a Jiřím Mádlom. Ide o autobiografickú snímku z dielne českého režiséra Jána Nemca. Vám je napsanou brožu. To je scénář. 27. sa nám v kinách opäť predvedie krásna Emma Watson. Tentokrát si spolu s Tomom Hanksom zahrá v dramatickom sci-fi thrilleri The Circle, kde narazí na temné zákutia na prvý pohľad utopickej organizácie. V ten istý deň sa budeme môcť pokochať aj mysterióznym hororom Get Out. Biele dievča Rose vezme svojho čierneho priateľa na návštevu k jej rodičom, kde sa však s ľuďmi čiernej pleti dejú divné veci a on sa s tým zrejme bude musieť nejako popasovať. Úžasnou správou je, že sa blíži 15. apríl a s ním aj štart 10. série Doktora Who, ktorá je pre Petra Capaldiho poslednou. Je potrebné dodať, že Marekovi bude Capaldi chýbať. Tento mesiac nás poteší aj ďalším seriálom. 19. apríla začína aj tretia séria Farga, čo je kriminálno-dramatická čierna komédia. Herný svet na nás opäť vrhol pár noviniek. 18. apríla sa napríklad dočkáme skvelých Guardians of the Galaxy od Telltale. Hneď 20. sa dočkáme tretieho pokračovania legendárnej adventúry Siberia od rovnako legendárneho tvorcu Benoita Sokala s hudbou ešte legendárnejšieho Inona Zura. O ďalšie pokračovanie bude obohatená aj herná séria Sniper. Nový diel s podtitulom Ghost Warrior 3 by mal byť dostupný od 25. apríla. A tretou trojkou do tretice je strategická hra Warhammer 40,000 Dawn of War 3. Tá nás poteší 27.4. Literárna časť nám tentokrát ponúka nasledujúce tituly. Prvým je komiks Modrá kru 3, ktorý zahŕňa príbehy Oko 1 a 2 a vydaný by mal byť 18. 20. by mala do predaja vstúpiť nová historická fantasy Juraja Červenáka zo série Bohatier. A od 26. si budeme môcť zadovážiť ďalší komiks, a to Wonder Woman 2 Odvaha. Toľko odo mňa na nasledujúce 2 týždne a dúfam, že vám náš kalendár pomohol spraviť si prehľad v tom, čo nám prinesie popkultúrny svet. Čekujte Popcast, pozrite si Týždeň Geeka a aj nový komiksáž s našim Ďurim. Majte sa a nestojte na hlave. Na to máme nohy.